Odvetný zápas na domácom trávniku začali výborne, keď už v 9. minúte po peknej akcii zakončil Kamil Zekucia. Lenže kým sa Novovešťania poriadne vytrápia na každý strelený gól, na druhej strane nechajú súperovi dosť priestoru a času na skórovanie. Príkladom toho bola 22. minúta a vyrovnávajúci gól Menicha po rohovom kope. Prvým domácim gólom sa prezentoval v 34. minúte zápasu Tomáš Čekovský a Spišská opäť viedla. Domáca obrana opäť zbytočne zaváhala a to stálo Novovešťanov polčasové vedenie. Staško Poľahky vyrovnal na 2-2. Všetky domáce stretnutia Novovešťanov zdobí nasadenie, bojovnosť a túžba po dobrom výsledku. Inak tomu nebolo ani proti Zvolenu. V 67. minúte domácemu trénerovi vyšlo striedanie. Mário Baldovský v 72. minúte ideálnou prihrávkou našiel hlavou Lukáša Kišáka a ten sa nemýlil. Spišská Nová Ves tak dokonale vrátila Zvolenčanom požičané z prvého kola. Do tabuľky si pripísali tretie víťazstvo a sú na 10. mieste. V najbližšom kole hrajú Spišiaci na pôde Bardejova a potom hostia doma atraktívne FC VSS Košice. Tak už celý týždeň sme sa pripravovali na Zvolen, bo sme prvé kolo pre nich, buď nich prehrali 3-0, tak sme vedeli, že čo hrajú. My sa pripravili na nich veľmi dobre. Konečne sme doma zvíťazili, potešili divákov. Konečne sme aj dali také góly s náhodou, so šťastím. Sme rádi, že nám to padlo a sme vyhrali. Tešíme sa z toho, lebo naozaj sme odohrali viacero veľmi dobrých zápasov a prehrali sme o gól. Takže dnes sme naozaj veľmi radi, že tie 3 body ostali doma. Ale nerodili sa vôbec ľahko? No nerodili sa ľahko, lebo superovi sme darovali v prvom polčase 2 ľahké chyby, po ktorých skoroval a značne nám to ten zápas komplikovalo, ale chlapci vedeli, čo chceme hrať a nakoniec tá futbalová šťastie nás sa priklonila na našu stranu, takže myslím, že je spravodlivé víťazstvo dnes.